Jeseň vládne na záhradách už niekoľko týždňov. Pred zimou však ešte musíme pripraviť trávnik, kvety, kry a stromy na obdobie odpočinku a ešte posledný krát si vyhrnúť rukávy pred úplným ukončením sezóny. Na čo všetko by ste nemali zabudnúť, sa dozviete v poslednom dieli relácie Hurá do záhrady. Zostaňte s nami. Zazimovanie záhrady sa nezaobíde bez kvalitnej mechanizácie, ktorú vám podrobne predstavíme a predvedieme v akcii. Janka Bieliková vám ukáže, ako zostrihať rastliny a odborník vám poradí, ako si vybrať drvič záhradného odpadu. Peter Bigoš zazimuje okrasné trávy a v poradni nebude chýbať pekná dekorácia. Na zazimovanie záhrady som si pozval svojich dvoch kolegov, Janku Bielikovú a Peťa Bigoša. Janka, čo si zoberieš na starosti ty? Tak ja sa postaram o trvalky pred zimou, ale taktiež ošetrím aj letničky. No a ukážeme si, ako jednoducho dodekorovať tieto kvetináče, ktoré zostali po letničkách prázdne, aby neboli smutné až do jarného obdobia. Peťo, a ty? Ja si zoberiem na starosť zazimovanie stromov a krov a takisto sa pozrieme na techniku. Takže sa do toho môžeme pustiť. Začneme pekne od podlahy. Prvý bude trávnik. Peťo, aké sú také tie základné zásady, ktoré by sme mali dodržať pri zazimovaní trávnika a ktoré operácie by sme mali spraviť? Pri zazimovaní trávnika je samozrejme dôležité aj kosenie. To kosenie by sme mali nastaviť trošku vyššie, to znamená, že keď sa bežne trávnik kosí pri výške 3,5-4 cm, tak pred tou zimou malo by sa to zdvihnúť trošku, to znamená na nejakých 5,5-6 cm. Je to kvôli tomu, aby ten trávnik nevymrzal, pretože ten chlad môže spôsobiť to, že vlastne tie trávy môžu začať vymrzať. Obyčajne bývajú, dáme tomu čísla, pri nastavení výšky kosačky nie 100 cm, to znamená, že treba si napríklad odmerať tú výšku, že sa pokose vlastne jedenkrát, odmera sa výška, aby sme si boli istí, že je to tá výška, ktorú chceme. To znamená, že nastavím si, prejdem, odmeram, koľko mám centimetrov a podľa toho kosím. Aké typy kosačiek sú vhodné pre tie typy trávnikov, ktoré majú naši diváci? Tak ten najzákladnejší, alebo ten úplne jednoduchý, je takáto vretenová kosačka, ktorá je viac menej najštrnejšia k tomu trávniku, má najostrejší rez. To by som asi používal na nejakých menších plochách. Potom môžu byť elektrické, tie viac menej takisto v závislosti od toho, aký je dlhý kábel, na tie menšie plochy. A samozrejme, keď už máme väčšie plochy, tak už potom sa oplatí motorová kosačka, pri ktorej nám nebude zavádzať ten kábel a je to vlastne najjednoduchšie na to ovládanie. Peťo, toto je taká tá klasika, že hrabem listie klasickými listovými hrablami, ale pri väčších plochách by to asi nebolo to ideálne riešenie. Áno, trvalo by to trošku dlho a tam môžeme použiť nejaké fúkare, prípadne nejaké vysávače, môžeme použiť nejaké elektrické a samozrejme potom pri oveľa väčších plochách a motorové, či už chrbtový, ktoré naozaj už môžeme použiť pri veľkých plochách, už doslova aj možno v parku nejakom, alebo nejaký menší ručný tiež motorový fúkar. Existujú rôzne kombinované systémy, kedy je to fukár a na druhej strane aj vysavač. Napríklad tuto máme klasický typ, kde je to vlastne fukár, ale vieme sem dať nasávací koš, do ktorého nám potom padá listie zo samotného vysavača. No a tu je drviací mechanizmus na listy, ktorý pri nasatí ich podrví a dáva ich do zberného vrecka, odkiaľ sa jednoducho vysypú. No ale predtým tam musíme namontovať ešte samotnú hlavicu a takýmto spôsobom vlastne potom nasávame samotné listy. Tento už je integrovaný, to znamená, že môžeme si zvoliť, či bude tento stroj fúkať alebo naopak nasávať listy. To znamená, že jednoduchým prepnutím môžeme zvoliť funkciu, či to pôjde vlastne listie do zberného koša alebo vlastne to listie fúkané. Trávnik máme pokosený, vyhrabaný, prípadne vyfúkaný. Aká operácia nasleduje potom? No, ďalšia operácia je vertikutácia, to znamená vertikálne prerezanie trávnika, kedy sa vlastne prerezáva mačina, vertikálne odstraňujú sa z nej nejaké nečistoty, či už suchá tráva, prípadne nejaký mach. Kedy je v rámci jesene taký ten vhodný termín na vertikutáciu? No, ideálny je vtedy, keď vlastne ešte tráva rastie a nie sú ešte také nízke teploty, aby boli napríklad ráno nejaké prízemné mrazy. Čiže ešte vtedy, keď je trávnik v raste. Čím je trávnik hustejší a hrubší, tak do tej väčšej hĺbky môžeme ísť, približne 5-6 mm. V prípade, že sú to mladé trávniky, obyčajne sa buď vertikutácia nerobí, alebo tie nože sa vlastne zdvihnú trošku vyššie. Poďme si ukázať nastavenie vertikutátora.
pri štarte samozrejme ten vertikutátor by mal mať nastavenú nulovú výšku, to znamená, že nože ešte nie sú ponorené v zemi, respektíve v tej mačine. A podľa toho, ako sme hovorili, aký ten trávnik starý, respektíve ako má hrúbku mačiny, môžeme nastaviť vlastne potom tú výšku vertikutácie až vlastne tú najnižšiu, ktorá ide približne až do nejakých 15 mm, ale to už je dosť veľká hĺbka. Pri nesprávnom nastavení hĺbky, napríklad, že by sme to dali skutočne povedzme 1,5 cm a mal by som mladý trávnik, čo sa môže stať? No, vertikutácia je sama o sebe dosť hlboký zásah do toho porastu, to znamená, že ten trávnik by sa mohol viacej dotrhať a urobiť sme s tým len viacej škody ako užitku. Pri vertikutácii viac menej postupujeme najprv tak ako pri kosení, to znamená, že najprv jeden priamy smer, ale pri vertikutácii musíme spraviť to, že vlastne urobíme tú vertikutáciu aj do kríža, to znamená, že kolmo na to, ako sme prišli prvýkrát, tak prechádzame vlastne druhýkrát s tým vertikutátorom. Čo s odpadom, ktorý ostane z vertikutátora? Môže sa úplne jednoducho pozbierať kosačkou, to znamená, že ten priestor, ktorý sa vertikutoval, tak sa môže znovu pokosiť a tým sa to pozbiera, prípadne vyhrabať alebo použiť na to fúkar alebo nejaký vysávač. A tento odpad môžeme vlastne skompostovať. Takto ošetrenému trávniku dodáme potrebné živiny na bezpečné prezimovanie tzv. Jesenným hnojivom. Toto hnojivo má vyšší obsah draslíka a fosforu, ktoré podporujú vyzrievanie rastlinných pletív a zabraňujú poškodeniu trávnika mrazom. Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní záhradnej poradne. Tak ako zvyčajne, aj dnes začneme diváckou otázkou. Pán Lukáš nám poslal fotky kríka, pýta sa nás na jeho názov, ale najmä na jeho pestovanie, keďže vie, že na jar veľmi krásne kvitne oranžovými až červenými kvetmi, no ale nevie, ako správne sa má o ňo starať a v akej dobe ho má strihať. Pán Lukáš, z fotografií, ktoré ste nám poslali, je zrejme, že ide o druh Chenomeles japonica, teda dúlovec japonský. Tento zaujímavý ker je charakteristický tým, že kvitne ešte pred olistením, no a práve preto sú jeho kvety tak výrazné a viditeľné. Neskôr nahadzuje kožovité pevné listy, no a v jesennom období sa môžeme stretnúť s tým, že na ňom vidíme drobné malé jablčka. Tieto plody nie sú jedovaté, no neodporúčam ich konzumovať, pretože na priamy konzum bez akékoľvek úpravy sú veľmi trpké a nepríjemné. Pýtali ste sa nás však na údržbu a na samotného pestovanie. Musím povedať, že tento ker nie je vhodné rezať v tomto období, čiže na jeseň ani pred zimou, pretože by sme mohli poškodiť základy jeho pukov, ktoré sa nachádzajú na staršom dreve. Pri kroch, ktoré kvitnú v jarnom období, sa riadíme pravidlom, že ich režeme vždy po odkvitnutí. Tak si zabezpečíme to, že nepoškodíme kvetné púčiky, ktoré sa nachádzajú na staršom dreve. Dúlovec inak veľmi dobre znáša každoročné pristrihávanie a tak ho môžeme s úspechom pestovať aj v živom plote. Naopak vynikne krásne, ak je vysadený solitérne, čiže ho necháme rásť v plnej jeho výške. Dosahuje zhruba 3 metre. Po jesennej údržbe nám často zostáva rôzny odpad, ktorý však nemusíme vyhadzovať, ale dá sa efektívne využiť pri tvorbe rôznych dekorácií. Ja som si pripravila takéto drevené odrezky z konárov brezy, ktoré jednoducho nalepím na pripravený kartón a tak vytvorím zaujímavú, ale jednoduchú podložku pod kvetináč. Postupovať budeme tak, že si postupne od stredu budeme nalepovať krúžky. Snažíme sa o to, aby čo najlepšie a najtesnejšie dosadali práve k sebe, aby tam nevznikali veľké medzery. Po dôkladnom vysušení lepidla môžeme na takúto inštaláciu položiť kvetináč. Bude to pôsobiť veľmi dekoratívne, no a aby sme si umocnili už takú atmosféru celého zátišia, môžeme ešte použiť takéto pníky na inštaláciu svietníkov. Ako sami vidíte, táto dekorácia je veľmi jednoduchá a dokážete si tak spríjemniť svoje príbytky s použitím prírodných odpadových materiálov. Jesenej údržbe na našich záhradách patrí aj ochrana rastlín pred nastupujúcou zimou, a teda pred mrazom. Ochraňujeme nielen trvalky, ale taktiež aj rôzne kry, ktoré sú náchylné, a teda mraz by ich mohol poškodiť. Medzi takéto druhy patrí aj hortenzia. Kopcujeme, teda nastielame ich rôznymi materiálmi, napríklad obľúbenými pilinami alebo čečinou. Taktiež môžeme použiť už namiešané substráty, ktoré obsahujú nielen rašelinu, ale taktiež aj vyzretý kompost, ale aj iné materiály, akými sú napríklad vápenec. Kopcovanie spočíva v tom, že k rastlinám nasypávame vrstvu zhruba 10 až 15 cm týchto materiálov, a to z toho dôvodu, že ochraňujeme všetky spodné púčiky, ale taktiež aj povrch koreňovej sústavy.
však pripomenúť, že je potrebné si vždy prečítať zloženie na takýchto miešaných substrátoch, pretože niektoré svojim zložením nevyhovujú kyslomilným rastlinám, akými sú azalky či rododendrony. Zo záhradnej poradne je to všetko a my pokračujeme v našom tematickom dieli. Presne tak, Janka. Pokračujeme v téme, ktorou je zazimovanie záhrady. Teraz si posvietime na trvalky a okrasné kry. Janka, s Peťom sme už trávnik ako tak zazimovali, je pripravený už na ten zimný odpočinok, ale ako je to so záhonmi? Tak medzi také základné úkony, ktoré vykonávame v podstate v trvalkových záhonoch, je odstraňovanie suchých častí, odburiňovanie týchto záhonov, odstraňovanie suchých listov, ale aj napadaného listia zo stromov. A napríklad v tomto prípade, kedy tu máme krásnu heucheru vysadenú, môžeme odstraňovať celé súkvetia. Nevytrhávame ich, teda neodporúčam to, pretože častokrát sa stane, že s celou touto stonkou kvetnou vytrhneme aj kus rastliny a tým ju vlastne znehodnotíme, čiže naozaj pri niektorých rastlinách volíme radšej toto vystrihávanie. Naozaj vo väčšine prípadov teda nezasahujeme do tých zelených častí rastlín, ale odstraňujeme len suché časti, alebo teda odkvitnuté súkvetia. A to z toho dôvodu, že rastliny sú takto oslabené a veľmi ľahko by do nich mohli vniknúť rôzne patogény, či už choroby alebo škodcovia. Takto sú rastliny aj menej náchylné poškodeniem mrazom, keďže nemajú žiadne otvorené rany. Tak ďalej môžeme prejsť k týmto laliovkám, teda k druhu Hemerocallis. A to, čo je dôležité, je odstraňovanie týchto kvetných stoniek, ktoré už vidíme, že sú úplne suché a dajú sa nám veľmi jednoducho takto vytrhnúť. V tom prípade, že by boli ešte zelené, tak ich naozaj opäť odstrihávame, nevytrhávame, ale tu už vidíme, že je úplne odumretá tá stonka, naozaj veľmi jednoducho sa teda dá odstrániť takto vytrhnutím. Tu môžeme vidieť krásne malé odkvitnuté tavolníky. Tu by som opäť povedala, že ten strih by som nechala na jar, pretože v zimnom období by sa opäť mohli teda poškodiť. To, čo je dôležité, opäť vidíme tu nejakú burinu, ktorú vytrhávame. Tým v podstate sa snažíme o to, aby sa nevysemeňovala, aby teda tu nezostávali semená aj do ďalšej sezóny. Tieto kvety budú veľmi dekoratívne aj počas zimy. Nemusíme ich strihať a nie je tu teda len o to estetické hľadisko, ale aj o to zdravotné. A toto býva dosť častým problémom, pretože ľudia, stretávame sa s tým, že naozaj v záhrade, v záhonoch vyrežú všetky rastliny na jeseň, myslia si, že je to veľmi vhodné a dobré teda. No a tie záhony až do jarných mesiacov zostávajú prázdne. Priatelia, tieto obrázky potvrdzujú, že aj zima a mráz vedia kvetom dodať zvláštne čaro. Čo vy na to? Janka, a čo s letničkami po sezóne, ktoré nám ostali v nádobách? Tak tu v podstate musíme rozlišovať také viaceré typy letničiek alebo rastlín, ktoré pestujeme ako letničky, pretože niektoré sa nám naozaj neoplatí pestovať počas zimných mesiacov alebo respektíve ich prezimovávať. Áno. A iné jednoducho majú ten životný cyklus naozaj nastavený tak, že od vyklíčenia počas tej jednej sezóny vykvitnú a naozaj na konci sezóny aj uhynú. Medzi letničky, ktoré tu môžeme vidieť, takéto patria bakopa, rôzne sanvitálie alebo aj iné previsle teda druhy. Áno. Ale obľúbené napríklad muškáty môžeme s úspechom prezimovať. A takouto zaujímavou rastlinou je aj táto felícia. Môžeme vidieť, že je to takáto modrokvitnúca až fialovkastá rastlinka, ktorá má žltý stred, je veľmi zaujímavá a počas sezóny je tá rastlina naozaj obsypaná kvetom. Tu už môžeme, by som povedala, vidieť takú druhú fázu rastu, kedy opäť nahadzuje puky, ale už vidíme, že je to vo veľmi malej miere. A takéto rastliny môžeme prezimovať. Samozrejme, musíme im dopriať svetlé miesto a s dostatočnou teplotou, to znamená teda teplotou nad bodom mrazu. To znamená, že takúto rastlinku by som mal skôr umiestniť niekde do zimnej záhrady, alebo môže to byť aj nejaké miesto, ktoré je nejaké úplne tmavé, že dám to do garáže? Ale tmavé miesta neodporúčam, pretože tieto rastlinky sa môžu vyťahovať počas zimy, môžu rásť veľmi slabo a teda etiolizovať, čo znamená, že naozaj vyháňajú také svetlozelené slabúčke výhony a nie je to vhodné pre tieto rastliny. Čo sa týka napríklad takéhoto prázdneho kochlíka, kde skutočne tieto letničky už skončili svoju životnú púť, máme nejakú šancu napríklad, keď je to na balkóne, to oživiť, aby sme sa celú zimu nemuseli pozerať na nejaké vyschnuté rastliny, prípadne prázdne hrantiky? Ako môžeme vidieť, v tomto prípade ide o naozaj taký istý kvetináč, kde boli vysadené také isté bakopy ako v tomto prípade. Tie som odstránila, zeminu, ktorá tam bola, som si nakyprila a obalila som ho veľmi jednoducho takouto jutovinou, ďalším jutovým pásikom som si ho dozdobila. No a takto hotový obalený kvetináč, ktorý je naplnený substrátom, si vysadíme rastlinami, v našom prípade vresmi, ale máme samozrejme mnohé iné možnosti. V
Ružové a biele vresy v kombinácii so suchými konármi, obrastenými lišajníkom vytvoria príjemný jesenný pocit, ktorý počiarkneme strukmi z exotických plodov. Ja by som ešte možno dodala, že naozaj som zvolila také tlmené farby, ktoré sú mne osobne veľmi blízke, ale je na každom divákovi, aké zvolí materiály na dodekorovanie, čiže naozaj môžeme použiť veľmi farebné tekvičky alebo zaujímavé plody, napríklad tento hloh, ktorý nájdeme bežne v prírode. Janka, ďakujem ti za dnešnú výpomoc a za všetky tvoje rady, ktoré si dávala v poradni našim divákom a teším sa na teba v budúcej sezóne. Nie zača, ja sa teším taktiež veľmi. Na rade je záhradný kalendár. Pred zimou odstraňujeme lepové pásy zo stromov a opätovne ich aplikujeme v jarnom období. Je vhodné, ak stromy obaľujeme nielen na ochranu pred mrazom, ale aj kvôli možnému poškodeniu zverov. Pri nedostatku zrážok platí, že rastliny zalievame v jesennom, ale aj v zimnom období. Jedná sa najmä o ihličnaté a stálozelené druhy so zvýšenou spotrebou vody. Keď mrzne, rastliny nezalievame. Rastlinky, ktoré máme vysadené v kvetináčoch na terasách, ochránime pred mrazom tak, že ich na zimu obalíme jutovinou alebo iným materiálom. Ani pri týchto rastlinách nezabúdame na zálievku, a to aj v zime. V skalkách prikrývame najmä chúlostivé druhy skalničiek a platí to, že používame vzdušné materiály ako čečinu či lístie. Ostatné informácie nájdete na našej webovej stránke a sociálnej sieti. Po jesennom upratovaní ostáva na záhrade množstvo odpadu zo stromov a krov. Na ich ďalšie ekologické spracovanie používame záhradné drviče odpadu. Viac k tejto téme povie náš host. Záhradný drvič by si mal divák vybrať podľa toho, akú záhradu vlastní alebo v akom prostredí bude ten daný materiál drviť. To znamená, či sú to záhrady listnatého charakteru alebo záhrady s ihličnanmi. Tak ako pri väčšine záhradných strojov, po väčšine bývajú motorové alebo elektrické. Vieme si povedať, aký je medzi nimi rozdiel? Pri elektrických je to určite o množstve, čiže menšom množstve drveného materiálu. Pri tých spalovacích, teda benzínových štiepkovačoch, už je to väčšie množstvo, teda na nejaké profesionálnejšie zameranie. Znamená to, že tie elektrické drviče sú také skôr prístupnejšie pre tých našich divákov. Podľa čoho by sa mali oni tam zorientovať? Prístupnejšie z toho hľadiska, že je to dostupné na 230, ktorá je sieť v bežných chatách, domácnostiach, záhradách, kdežto pri spalovacích motoroch je už tá obsluha ďaleko náročnejšia, čiže nejaké pohonné hmoty, mazanie, údržba a veci s tým spojené. Podľa čoho si vybrať elektricky poháňaný drvič záhradného odpadu? Určite podľa prierezu dreveného materiálu. Pre tie najmenšie aplikácie je to takýto diskový drvič, ktorý má v sebe dva nožíky, to znamená, že vysokými otáčkami drví materiál. Takisto pri jemnejšom alebo hrubšom materiále je to také samopodávanie, čiže samotný ten vôž strháva daný materiál. To znamená, že len to tam položím a on si to vie vtiahnuť akoby donútra. Áno, áno, áno. Toto je zhruba, povedzme si, do akého priemeru? Do 4 cm. Toto už je drvič, ktorý spĺňa všetky požiadavky záhradného drviča na 230 V, to znamená priemery až do 45 mm. Principiálne je to frezovací valec, ktorý drví materiál, to znamená, že je to pomalobežný stroj, ktorý si sám podáva taktiež materiál. Toto ústrojenstvo je už tak od pohľadu veľmi masívne. Na čo je určený takýto typ drviča? Ovocinárske záhrady, tvrdý odpad, veľké halúze. Ako pracovať s drvičom záhradného odpadu a aké sú také tie zásady bezpečnosti pri práci? Samozrejme, bez napájania by to nešlo, takže musí tu byť predĺžovací kábel so záhradnou koncovkou, ktorá je potrebná na spustenie. Samotný stroj sa nedá spustiť, pokiaľ je vysunutá táto zberná nádoba. To znamená, že nám to povie aj signalizuje. Signalizácia. Takže sa musí zatvoriť a teraz sa dá spustiť. Samozrejme, sa dá zastaviť a existuje tu aj tzv. Spätný chod. To znamená, pri zaseknutí nejakej dreviny môžete sa vrátiť s tým frézovacím valcom naspäť. Takisto bezpečnosť spolieha na to, že priemery tých drvín, ako sme sa bavili, do tých 45 mm neprejde cez túto, nazvime to lievik. Áno. Sa nedostane do toho frézovacieho valca. To znamená, že väčšie ruka sa tam nedostane. V podstate v obchad nedá. Samozrejme pre vlastnú ochranu rukavice, ideálne okuliare.
Išlo to hladko, poďme sa pozrieť na výsledok. No ten materiál je perfektný, myslím si, že nielen na kompostovanie, ale aj napríklad v tomto jesennom období na zamulčovanie záhonov, prípadne rúží. No ale myslím si, že aj v tých chladných dňoch sa tým dá prikurovať. Určite na podkurovanie do krbov, do krbových kachiel, určite áno. Pri výbere drviča záhradného odpadu sa môžete rozhodnúť medzi pohonom na elektromotor alebo spaľovací motor. Výhodou elektrického drviča je určite jeho tichý chod, ktorý neobťažuje susedov. Koniec koncov ani vás. A je nenáročný na údržbu. Stačí rezný nástroj na zimu zakonzervovať silikónom. Nevýhodou môže byť nižší výkon, najmä pri základných typoch a obmedzenie dosahu dané elektrickým káblom. Pri drviči so spaľovacím motorom toto obmedzenie odpadá. K ďalším plusom určite patrí vyšší výkon, na druhej strane je tu náročnejšia údržba v podobe výmeny oleja, filtrov a tankovania paliva. Treba ešte spomenúť vyššiu hlučnosť a zápach výfukových plynov. V dnešnom tematickom dieli o zazimovaní záhrady nesmieme zabudnúť na zeleninový záhon. Najprv pozbierame zbytky úrody a odstránime burinu a nečistoty. Takto vyčistený záhon treba nahlboko prerýľovať, aby pôda dobre premrzla a tým sa zbavila škodcov. Do takto pripraveného záhonu bude na jar radosť sadiť. No, Peťo, ale trávy to už je taká samostatná skupina rastlín, ktoré treba špeciálne zazimovať. Kde sa robia také najčastejšie chyby a čo by sme mali spraviť pred zimou? Tak prvá najväčšou chybou je obyčajne to, že ľudia trávu zrežú ešte pred zimou. Čo je veľká chyba, pretože tá tráva by sa mala zrezávať, ale robí sa to až na jar. Pred zimou by sme mali zviazať, to kvôli tomu, aby vlastne voda, sneh, respektíve ten ľad, ktorý sa tam neskôr vytvorí, nepoškodil rastlinu znútra. To znamená, že dostane sa ku koreňom a môže tú trávu jednoducho roztrhať. Preto vlastne, keď sa zviaže, tak vlastne voda, sneh a všetko vlastne sa dostáva po vonkajšej časti smerom dole a tým pádom tú rastlinu nepoškodí. Ukážeš nám, ako máme takúto trávu správne zviazať? Samozrejme. Väčšinou to robím tak, že zviažem trávu na troch miestach, to znamená najprv začínam od spodu. Malo by to byť dosť tesné. Takéto zväzovanie robíme len pri týchto veľmi vysokých trávach, alebo sa to robí aj u takých tých klasických nižších tráv? U nižších tráv by som to asi nerobil. Tieto vyššie trávy sú obyčajne náchylnejšie na to vymrzanie ako tie nízke trávy. V zime na záhradách vznikajú skoro najväčšie škody práve tým, že ťažký, mokrý sneh padne na rastliny, rozláme ich a už takéto rastliny sú nepoužiteľné. A práve tu máme konkrétne takýto prípad, tento Chamec cyparis lawsoniana elwoodii. Je to presne ten typ stromu, ktorý takýmto veciam podlieha. Peťo, ako tomu zabrániť? Bolo by dobre tento strom, ale respektive takéto podobné nejaké stromy zviazať. To znamená, že dáme ich trošku viacej dokopy, obviežeme ich bežným špagátom, tak aby sa to nerozpadlo. Ako náhle by padol na to sneh a prípadne by zamrzol, tak tá rastlina, keď sa už raz ohne, tak ona sa vlastne nedostane naspäť. To znamená, že by bolo dobre to zviazať dokopy. V tomto prípade asi to budeme robiť dokola, v zmysle nejaké špirály. To. Keď tú rastlinu takto zviažeme, asi by nebolo dobre ju udržiavať dlho v takomto stave, pretože keď sa tam dostane napríklad nejaká voda v zime, tak práve v tom jarnom období, keď sa uteplí, by sa nám mohla taká rastlina zapariť. Takže v akom období by sme mali asi dávať dolu ten špagát? Obyčajne už v tej druhej polovici februára sú tie teploty trochu vyššie a nehrozí už vlastne to, že by tie rastliny mali byť poškodené snehom. To znamená, že asi v tej druhej polovici februára. Ďalšou formou, ako ochrániť stromy akry pred mrazom, je ich zakrytie netkanou textíliou alebo jutovinou. Tento materiál musí byť vždy priedušný. Vyhýbajte sa PVC fóliám a umelým plachtám, pod ktorým kondenzuje vodná para. Tá spôsobuje plesne, ale aj premrzanie rastlín. Peťo, toto je klasický príklad veľkého stromu borovica lesná. Čo myslíš, ktoré z tých konárov by bolo vhodné odstrániť? Určite by som dal pred všetky suché konáre, to znamená, že tieto, tento tuna, tento, ja som je také dosť veľké, ktoré by mohli pri väčšom vetre padnúť a mohli by niekomu ublížiť. Pri tej borovici je to lepšie asi odrezať skôr na ten konárový krúžok, ona si to vie ešte celkom dobre uzavrieť aj tú ránu, takže tam by to bolo asi dobre tak bližšie k tomu kmeňu. Áno.
Na záver treba pripomenúť, že pri každej činnosti na záhrade treba dávať pozor. Nie len na seba, ale aj na bezpečnosť a zdravie druhých. Pri manipulácii s mechanizmami sa riadte pokynmi výrobcov, aby ste predišli škodám na zdraví či majetku. Veď práca na záhrade vie byť aj relaxom a príjemne stráveným časom uprostred zelene. Všetok biologický odpad, ktorý vznikol pri údržbe dnešnej záhrady, či už to bola tráva, listy, zelenina, prípadne drevo, ktoré sme zoštepkovali, sme dali do kompostera, kde nájde druhotné využitie. Peťo, a tebe ďakujem za pomoc a spoluprácu. Ďakujem aj ja. Je čas na našu týždňovú SMS súťaž. Dnešná relácia sa niesla v duchu zazimovania záhrady. My sa pýtame, akým strojom drvíme drevený odpad zo stromov a krov. Po A záhradným mrvičom, alebo po B záhradným drvičom. Vaše odpovede posielajte formou SMS v tvare SUTAS, medzera, písmeno správnej odpovede na číslo 7009. Výhercov odmeníme atraktívnymi cenami od spoločnosti Agro.cs. Priatelia, v mene celého tímu relácie Hurá do záhrady sa vám chcem poďakovať za priazeň, ktorú ste nám počas celého roka prejavovali. Verím, že sme vás našimi nápadmi nielen inšpirovali, ale aj potešili. Teším sa na vás aj do budúcej sezóny. Dovidenia.